Ahoj deti, volám sa Lili. Policajti mesto strážia, všetky deti si ich vážia. Vždy keď zapnú majáky, každý sa hneď obráti. Policajti chránia rady všetky deti. Policajti cez zebru prejsť pomôžu ti. Keď si bol malý, túžil si tiež, že policajtom sa raz staneš. Na boku obušok a čierne putá, kto bol zlý, nemínie ho pokuta. Keď je chaos a doprava stojí, policajt to vyrieši, ten sa vôbec nebojí. Do pišťalky silno fúka, keď je treba maják húka. Poradí si skrátka stále, zlodeji majú na mále. Policajti chránia radí všetky deti. Policajti cez zebru prejsť pomôžu ti. Policajti chránia nás všetkých. Modré a červené svetlo náhle zasvieti. Policajti spravodliví sú. Ak sa stratíš, rodičom ťa